Ahojte. Je síce pár dní po Vianociach, ale objavila som po obchodoch veľké zľavy na vianočných ozdobách. Takýchto 10 vianočných gul za 37 centov. Takže som si kúpila takéto rôzne ozdoby a rozhodla, že si urobím venček z vianočných gul. Polystyrenový krúžok si obalíme takouto červenou látkou. Nejaké také 5-6 cm pruhy si jednoducho natrháme. Tak a budeme obalovať krúžok. Aby to bolo krajšie, môžeme si to takto zakladať, nejaký centimetrik. Ale aj tak to bude všetko oblepené tými vianočnými gulami, takže to nebude ani vidieť. Bude sa nám to lepšie lepiť távnou pištolou a nebude tam presvítať ten biely polystyren. No a ukončíme to takto jednoducho špendlíkami zapichneme. No. Vianočné gule si všetky pripravíme na zdobenie tak, že povyťahujeme tieto končeky, ktoré vlastne slúžia na zavesenie. No a začneme lepiť. Trošku pridržíme dlhšie. Vlastne lepíme ich aj jednu o druhu, aj o ten venček. Tu a tam na spodu. Takéto fúziky z toho lepidla si podávame dolu. No a pekne nám to drží. Takto postupujeme presne okolo kruhu. Pomaličky. Len to musíme trošku dlhšie pridržať a nejakých 10 sekúnd, aby nám to pekne uschlo.
Prvý rad máme hotový a môžeme začať druhým. Môžeme si každú druhu dávať menšiu guličku, menšiu a väčšiu striedať, tam kde sa nám spájajú si ešte lepidlom natrieme aj na boku, aby nám to lepšie držalo. No a tretí rad si môžeme začať z takých menších guličiek. No, čím sa ten kruh zmenšuje, tak tým menšie guličky by tam mali ísť. No. Ešte také úplne maličké guličky, tie sú dobré na zakrytie chybičiek a voľných miest. No a teraz, keď máme venček takto hotový, tak také miesta, kde nám ešte chýbajú také malé gulky, tak si môžeme podoplňať. Po prípade môžete ešte použiť takéto ozdobné reťaze a tam, kde je vidieť lepidlo, tak si ešte môžete vlastne takto dozdobiť tento venček. Najskôr si to takto pozrieme, že ako to bude vyzerať. Takže môžete si to ešte takto dozdobiť.
To už stačí len na niektorých zo pár miestach uchytiť, aby sme si to nepolepili zbytočne ešte viacej, ako je, aby sme zakryli len tie najhoršie úseky. No a venček si očistíme ešte od takýchto fúzikov od lepidla a môžeme si ho naaranžovať na stôl. Venček máme hotový, ešte si ho ozdobíme sviečkou. Buď si tam dáme do stredu sviečku, alebo použijeme takýto pohárik. Sviečku. No a môžeme si to ozdobiť buď umelou čečinou alebo živou čečinkou.